Riadenie rizika je najdôležitejšia zručnosť, ako môže trader mať. Nie je to o tom chytiť každý pohyb na trhu, je to o ochrane účtu, prežití a budovaní konzistentných ziskov v čase. V tomto videu ti ukážem, čo je risk management a prečo je nevyhnutný, ako používam páku, veľkosť pozície a ako zvládam straty, ako si udržať konzistentnosť, aj keď je trh brutálny. Na konci budeš mať jednoduchý, praktický rámec, ktorý ti pomôže obchodovať múdrejšie a vydržať v trhu dlhšie. Ale ešte predtým, ak chceš vidieť moje obchody alebo analýzy, pripoď sa do mojej telegramovej komunity, link máš v popise a poďme na to. Predtým, než sa bavíme o veľkosti pozície alebo zvládaní strát, musíš pochopiť toto. Riadenie rizika nie je voliteľné. Je to rozdiel medzi traderom, ktorý prežije, a tým, ktorého zlikviduje účet. Môžeš mať dokonalú stratégiu, ale bez kontroly rizika prídeš o všetko. Môžeš mať pravdu iba v 50% obchodov a aj tak byť ziskový, ak správne riadiš svoje riziko. Riadenie rizika znamená, koľko riskuješ na obchod, ako chrániš svoj kapitál, ako prežiješ sériu strát a ako vydržíš dostatočne dlho, aby sa prejavila tvoja výhoda. Ak nebudeš riadiť riziko, trh to urobí za teba. Tradery neprichádzajú o peniaze kvôli zlej stratégii, prichádzajú o ne, pretože riskujú priveľa, príliš rýchlo a hlavne s emóciami. Robia chyby ako idú all in po jednom dobrom obchode, po strate zvyšujú pozíciu, aby to dohnali, používajú obrovskú páku, lebo sa cítia veľmi sebavedomo. Toto nie je trading, ale toto už je o hazarde. Ak nevieš ovládať seba, nepomôže ti ani najlepšia pozícia. Ak však ovládaš riziko, aj priemerná stratégia ti môže prinášať dlhodobý zisk. Poďme sa pozrieť teda na čísla. Čo je to páka? Páka ti umožňuje ovládať pozíciu s vyšším kapitálom, ako reálne máš. Čiže napríklad mám $547 účet. Ja som začínal pri $500, čo znamená, že ak mám páku krát 20, môžem maximálne otvoriť pozíciu za $10,000 amerických dolarov. No čo znamená, že 20 krát toľko. Prípadne, ak by som zvolil páku krát 100, čo samozrejme neodporúčam, viete aj s $500 účtom otvoriť pozíciu za 50,000, ale pozor, pri takejto vysokej páke máte likvidáciu veľmi, veľmi blízko. Príklad, pri 10-násobnej páke 10% pohyb sa rovná 100% strata. Pri 10% pohybe nahor, pri 10-násobnej páke sa zisk rovná 100%, čiže dvojnásobok. Samozrejme, vysoká páka sa rovná vysoké riziko. Ako ju používať? Na Bitcoine kľudne môžete používať páku X20, keďže na Bitcoine tie pohyby nie sú tak prudké ako na altcoinoch a hlavne Bitcoin už má nejakú tú trhovú štruktúru. Ale na altcoinoch vám odporúčam používať tak krát 5. Prípadne krát 10 maximálne. Samozrejme, ak ste skúsenejší, môžete používať aj väčšiu páku, ale páka nie je o tom, aby vám zvýšila tú pozíciu, ale páka je o tom, aby ste vedeli manažovať riziko a vypočítať si veľkosť svojej pozície vďaka páke. Cross margin znamená, že celý účet vám kryje vaše straty. Cross účet je viacej flexibilný, samozrejme je tam aj väčšie riziko, ak to neviete dobre ovládať. Potom tu máme aj isolated margin, čo je druhá forma. Isolated margin, do rizika ide iba suma, ktorú tam dáte. Čiže napríklad dáte do toho obchodu $10, tento margin sa vám uzamkne. V tomto obchode maximálne riskujete tých $10, keďže z tých $10 je izolovaných v tom obchode. Tých $10 je reálne aj vaša likvidácia, takže maximálne môžete prísť od tých $10 a neviac. A takisto isolated margin je lepší používať pri vysokej páke, napríklad ak používate páku X50 alebo X100, je lepšie používať isolated margin, keďže väčšina traderov používa isolated margin ako stop loss. Väčšinou si nastavíte stop loss pred vašou likvidáciou, ale ak vám to ten stop loss nechce zobrať, tak prídete len o ten izolovaný margin, tzv. Izolovaný kapitál, ktorý ste do toho obchodu uzavreli. Páka a marža sú silné nástroje iba ak ich ovládaš. Najprv chráň peniaze, zisk príde potom a môžeme si ukázať príklad na isolated margine a kľudne tam nastavíme nejakú vysokú páku, toto je môj $500 účet, čiže kľudne nastavíme krát 100. Prepli sme si mod na isolated. Napríklad dá maximálne $5 margin. Nastavíme si vstup. Môžeme vstúpiť kľudne marketom. A toto nám to ukazuje likvidačné úrovne. Čiže likvidácia, ak otvorím long, je $141,84, likvidácia pri shorte je 143,15 a samozrejme sa to mení podľa toho, kedy vstupujete. Samozrejme, môžeme vstúpiť teraz a stop loss kľudne môžeme dať na 142,2, aj keď je to veľmi blízko. Čo znamená, že likvidácia nachytí nám skôr stop loss ako likvidáciu. A takto to vyzerá v praxi.
Takto to vyzerá pri 100-násobnej páke, keď máte izolovaný margin. Toto je len príklad, preto som tam dal aj malú sumu. A teraz to môžeme vidieť, že margin je $4,6, no, čiže je to plus minus nejaká odchýlka, čiže maximálne môžem prísť o túto sumu v tomto obchode a ne viacej. Teraz pravdepodobne to chytí stop loss, ale ak by som nemal stop loss, ak ten stop loss dáme preč, tak kľudne ten stop loss dáme preč, tak automaticky mi to zlikviduje túto pozíciu na tejto úrovni a môžem prísť iba o túto sumu, ktorú vidíte na margine. Takže ešte raz, ak ste noví, ale chcete sa snažiť použiť vysokú páku, odporúčam Isolated Margin Mode a vždycky sa uzamkne táto hodnota, ako som dal $5, tak iba táto hodnota sa uzamkne v tom obchode a to znamená, že nemôžete prísť viac ako o túto sumu. Proste neexistuje, keď sa zlikuje táto pozícia, aby vám tu niečo zobralo z vašho hlavného účtu. Proste už ste stanovili margin a takisto ten margin sa tu dá potom aj upravovať, že vieme tu pridať napríklad o 50 centov naviac, čo znamená, že teraz sa nám zvýšil margin a aj sa nám posunula likvidačná pozícia. Čiže s Isolated Marginom sa dá pracovať, môžete vyberať margin a môžete tam margin pridávať. Je to úplne iné ako cross, kde cross vám kryje celý účet, ale margin, teda respektíve Isolated Margin, máte loknuté. Jednoducho, teraz tu mám loknutých $515, o viac peniazí v tomto trade nemôžem prísť, keďže tu mám likvidáciu. Ak ma zlikviduje, prídem o túto sumu peňazí. Samozrejme, základ všetkého je, koľko kapitálu si ochotný vložiť do obchodu, alebo respektíve koľko kapitálu vložiť do obchodu. Definuj si riziko, napríklad 1% alebo až 2% na tvoj účet. Vzorec. Veľkosť pozície sa rovná riziko účtu, deleno riziko obchodu v dolároch. Napríklad 10-tisícový účet, máte riziko 1%, čo znamená, že na obchodu riskuje maximálne $100. Teraz vám to ukážem v praxi. Čiže ja mám na mojom účte $550, čo znamená, že percento v tomto prípade je $1.50. Ak som riskoval 2%, tak by som na trade mohol riskovať maximálne tak $10. Samozrejme, ak máte menší účet, môžete riskovať 3%, ale samozrejme začiatočníkom odporúčam maximálne 1%, aby ste boli viacej sebavedomí a aby ste sa do toho tradingu dostali. Takže ukážeme si príklad na tomto účte, kde som vlastne začal challenge na live streamoch, čiže z $500 spraviť 1000, som zvedavý, ako dlho mi to bude trvať. Takže poďme na ten príklad, čiže kľudne vstúpme marketom a teraz si musíme vypočítať pozíciu, čiže mám páku krát 20 a mám cross margin. A teraz si poďme vypočítať, napríklad tu by som chcel mať stop loss. A teraz si to poďme vypočítať, čiže 2.05. Takže toto znamená, že toto je veľmi veľké riziko, čiže pozícia je veľká, čiže musíme pozíciu znížiť. Toto je priateľné riziko, ak by som chcel riskovať 2%, nejakých tých $10, tak si nastavíme pozíciu na 28x20, čiže táto pozícia bude mať hodnotu 28x20, čiže 560, ak sa nemýlim. Trošku ma bolí hlava, tak pardon, ak som to zle vypočítal. Ale toto je najdôležitejšie, aby ste vedeli, koľko chcete riskovať na ten obchod. Toto je približne 2% môjho účtu. A tipy, take profit, kľudne keď nie je to ideálne risk-reward ratio, takže chcete mať risk-reward ratio aspoň viac ako 2:1, čiže na toto je iba príkladový obchod, nič viac. Čiže otvoríme pozíciu, tuto máme stop loss, vidíme, že proste riskujeme maximálne $10 a náš zisk je $40, ale kľudne to môžeme posunúť na viac, aby to bolo trošku konzervatívnejšie. Takže riskujeme $10, čiže približne 2% nášho účtu, tohto účtu a potenciálny zisk je 23,92, čiže takto sa používa páka. A vidíme, že ešte máme dostupných $352, čo znamená, že vďaka páky viete otvoriť viacero pozícií na viacerých minciach alebo aktívach. Takže takto sa to počíta. Vždycky si ujasnite, kde chcete vstupovať, prečo tam chcete vstupovať. Čiže tam, kde máte stop loss, si vypočítajte veľkosť pozície na základe toho, koľko je váš stop loss. Čiže v tomto prípade necelé 2%, $10.
a take profit je 23,92. Vždycky sa snažím dodržiavať risk ratio aspoň 2 ku 1, niekedy je to aj menej, niekedy to môže byť 1,8 ku 1, ale 1 ku 1 ja moc neodporúčam. Takže asi takto sa rátajú pozície a takto to vyzerá v praxi, aby ste vedeli, vždycky 100 x 20 je 2000 a vždycky si rátajte stop loss, koľko tam môžete prísť a váš take profit vždycky risk som 2 ku 1. Straty sú súčasťou hry. Rozdiel je v tom, ako na ne reaguješ. Príjmi, že straty sú normálne, udržuj ich malé, preto je dôležitá veľkosť pozície. Vyni sa revenge tradingu, neber obchody z emócií. Veľké straty ničia sebavedomie, malé sú len náklad na podnikanie. Konzistentnosť, základ ziskového tradingu. Byť konzistentný znamená držať sa systému, nie emócií. Dodržuj plán aj počas volatility, má jasné pravidlá. Vstupy, výstupy, veľkosť pozície a riziko. Vždy zapisuj obchody, sleduj, čo ti funguje a čo ti nefunguje. Malé stabilné zisky sa časom zmenia na veľké výsledky. Konzistentnosť vychádza z procesu, nie z predpovedí. Najčastejšie chyby: príliš veľké riziko na jeden obchod, posúvanie stop lossu len o kúsok, ignorovanie drawdownu a vlastnej psychiky, obchodovanie bez jasného systému. Ak by som to mal zhrnúť na záver, riadenie rizika je jednoduché, ak máš rámec. Správne určiť veľkosť pozície, chráň účet pri stratách a hlavne buď konzistentný. Trading nie je o chytení každého pohybu, je to o prežití, disciplíne a dlhodobom raste. Ak sa chceš naučiť viac a obchodovať so mnou, pripoj sa do mojej telegramovej skupiny, link je v popise alebo naskenuj QR kód. Daj like a odber, ak sa ti video páčilo a nezabudni napísať do komentára, aké výsledky ti prinieslo, keď si začal riadiť riziko ty. To je všetko pre dnešok, vidíme sa na budúce.